Rastislav Staňa! Rastislav Staňa! Check. Rasto Staňa. Deti, toto je Rastio Staňa, majster sveta. Prišiel k nám, Rasto Staňa porozprával, kde on všade bol, chytal, hrával, páčil sa všetkým, malým, veľkým, brankár známy z novinetu, telky. Podpísal nám dresy, ruky, fotky, odpovedal na otázky všetkým do bodky. Našich malých športovcov pochválil, povzbudil, rozprával aj o škole, nikoho nenudil. Uď sa, trénuj, poslúchaj, budeš majster sveta. Uď sa, trénuj, poslúchaj, jedna krátka veta. Čo ak sa ním nestaneš, to nevadí vôbec, aj tak budeš prínosom pre rodinu svedobec. Letí puk do Rasťových rúk, keď je Rasťo v bráne, majstrovstva vyhráme. Letí puk do Rasťových rúk, keď je Rasťo v bráne, majstrovstva vyhráme. Sveta. Keď sa budete učiť, trénovať a poslúchať, tak tiež z vás vyrastú dobrí ľudia.